Ça va, ça peut être en l'air. Oui. Tada. Wow. Čo povieš? Pekné, kvôli mne? Jasné. A čo by som mohol urobiť, aby som bol ešte chvíľu v tvojej spoločnosti? Už si urobil dosť. Ešte nie? Uá? Čerstvé chlebičky. Krásne. A čo, keby sme si urobili takú malú súkromnú party tu? Na Stužkovú môžeš aj o rok, nie? Dobre. Dám hudbičku. Svetielko. Nie je ti teplo trošku? Je horúco. Pomôže. Ďakujem.